Ahojte a vítajte pri mojom novom videu. Dnes som sa rozhodla, že vám ukážem moju každodennú make-upovú rutinu v lete. V dni, kedy sa mi naozaj chce sa namalovať, pretože väčšinou určite pôjdem niekam bez make-upu, bez korektoru, bez ovošia. Ale sú aj dni, kedy sa naozaj mám chuť namalovať a v tieto dni to bude vyzerať nejak takto. Takže to by bolo asi odo mňa zatiaľ všetko a poďme na video. Prvá vec, ktorou vždy začínam, je balzám na pery, pretože neznášam, keď mám popraskané pery a momentálne používam tento od DMK Sundance 50 SPF, pretože ja si vždy nejakým spôsobom spálim pery, tak sa snažím aspoň takto si ich ochraňovať. A čo sa týka SPF, tak bez domu nikdy nevychádzam bez toho, aby som si dala nejakú formu opalovacieho krému na tvár. Momentálne používam tento tiež od Sundance, toto je 30-ka, je vlastne proti starnutiu pokožky, ale ja ho používam hlavne, pretože mne sa zo slnka tvoria strašné pigmentové škvrny a zistila som, že keď používam SPF, ktorý je určené na tvár, tak sa nevyhádžem a naozaj tie pigmentové škvrny už nie sú také viditeľné. Takže si nanášam iba trošku tohto opalovacieho krému a on je vlastne skvelá báza pod make-up. A ak hľadáte dobrý opalovací krém na tvár, tak určite odporúčam tento. Pretože ja som ich vyskúšala už viac a niektoré z lekárne sú neskutočne drahé a tento je, mám pocit, v dobrej cene a naozaj je na tvári dobrý, nevyhádžete sa z neho a make-up na ňom vyzerá veľmi dobre. Ja si väčšinu dní make-up ani nenanášam, ale keď už náhodou mám chuť si nejaký naniesť, tak si naniešem tento od Astoru. A toto je Skin Match Protect a je to vlastne iba tónovací krém, tak sa to volá. Tento make-up vlastne už strašne dlho, ale nemohla som ho dlho používať, pretože aj keď to je najsvetlejšia farba, tak to na mojej pleti bolo dosť tmavé, ale teraz, keď som troška opálená, tak mi to presne sedí a som veľmi šťastná, pretože ten make-up vyzerá na tvári fakt super. A ja si ho vlastne rozotieram rukami, aby sa mi tak roztopil na tvári a potom si ho ešte prejdem húbkou. Keď mám rozotretý, zoberiem mokrú húbku, táto je od Real Techniques a iba si ho tak ešte trošku rozblendím. A ešte nakoniec použijem tento korektor, to je tiež Astor Skin Match Protect a použijem ho troška pod oči a na nejaké nedokonalosti, ktoré mám na tvári. A ja si naozaj nenanášam veľa korektorov, pretože mne nevadí, ak vidno, že mám nejakú výrážku. Mne ide skôr o taký pocit zjednotenej pleti. A opäť najprv si to rozotriem prstami, aby sa mi to tak rozpilo na tvári a potom ešte použijem húbku. A následne ešte použijem troška bronzeru, aby som vyzerala trošku opálenejšia. A nakoniec ešte používam púder, používam momentálne tento od Maybelline Fit Me a používam ho hlavne pretože on mi make-up zafixuje, ale nezmatní a ja mám strašne suchú pleť, takže naozaj potrebujem, aby ma veľmi púder nezmatňoval, pretože potom vyzerám strašne suchá. Takže ja si naniesem naozaj iba tak trošku a iba vlastne tak na T-zónu, aby som sa nie veľmi leskla, ale stále aby som sa tak prirodzene leskla. Ešte zoberiem trošku bronzeru a naniesiem si ho na viečka, aby som im dala trošku farby. A riasy si už len natočím a použijem moju obľúbenú špirálu, to je táto od Maybelline Lash Sensational a používam tú vodeodolnú. Aj keď aj táto špirála sa mi úplne všade rozmaže, pretože ja proste nejakým spôsobom asi neviem používať maskary. A mne sa vždy všade rozmažú. A špirálu si nanášam strašne opatrne, pretože ja mám veľmi malinké oči a väčšinou si dám tú špirálu všade. A presunieme sa na obačiče, moja najneobľúbenejšia časť, pretože ja mám strašne rada, ako vyzerá
dofarbené obočie, lenže ja si ho nikdy neviem prirodzene dofarbiť, tak mi to vždy trvá aspoň tak 18 hodín. A na obočie používam túto ceruzku od novej DM značky Trendy Dab. A doteraz som používala inú ceruzku. Doteraz som používala túto Catrice, je to vlastne Slimatic Ultra Precise. A ona je veľmi, veľmi dobrá. Aj farba mi sedí, aj ona bola strašne taká tenunká. Lenže ja som ju použila asi 10 krát a už nič nie je. A proste... Takže som sa vrátila k tejto, ktorá sice nie je taká dobrá, ale vydrží o dosť dlhšie. A ja som si niekedy komplet dofarbovala obočie, lenže teraz už ho mám trošku viac, tak už si ho nemusím dofarbovať až tak veľmi, takže som naozaj rada. Tak keď už mám obočie dofarbené, tak si ho ešte zafixujem touto priesvitnou maskarou, alebo použijem nejakú hnedú maskaru, ale ak máte nejaký tip na dobrú priesvitnú maskaru, tak mi určite dajte vedieť, pretože ja používam momentálne túto od Miss Sporty a nie je nič moc, takže neodporúčam. Som z nej naozaj sklamaná, ale používam ju, keďže ju už mám. A si iba tak jemne zafixujem chlopky. Tak a úplne posledným krokom bude, že si spier odstránim make-up a znova si nanesiem balzám. A ja mám prirodzene celkom výrazné pery, takže si na nich veľmi nenanášam žiaden rúž a v lete už vôbec nie, pretože v lete sa vždy potím a vždy mám pocit, že sa mi rozmaže všade. Tak a to by bolo všetko na moju každodennú make-upovú rutinu v lete. Tak ja vám veľmi pekne ďakujem za zhliadnutie tohto videa. Ak máte záujem o nejaké produkty, ktoré som spomínala, všetky budú dole v popise, takže ak vás nejaký zaujal, určite si ho chodite pozrieť dole. A ak sa vám video páčilo, nezabudnite mi zanechať like, komentár a ak ma začnete odoberať, mňa to veľmi poteší. A to by bolo odo mňa na dnes naozaj všetko a vidíme sa pri mojom ďalšom videu. Ahojte!